Čaute všetci, vítajte pri ďalšom videu. Dnes som sa konkrétne s Ferim vybral na Malý Dunaj, na to isté miesto, kde ste ma videli minule chytiť toho pekného kapra. Chytám na pelety, halibutky a uvidíme, ako sa mi bude dariť, takže si užite to video. Pleskač. Pleskač. Tam vzadu. Jalec. A neodopneš mi ho tuto nejako? Nech ťa neošpliechá hlavne celého. Povolím? Bacha, bacha, bacha. Pekný. Ale toto nie je cielená ryba, nevadí. Ďakujem, Feri. S radosťou. Takže prvý záber som už mal, nebola to cielená ryba. Cielený je kapor, ale to sa tu stáva na Malom Dunaji. Tých halcov a pleskačov tu je veľa. Takže to ide naspäť, na pelete halibut s takou malou reťazkou. Tu dávam pre istotu, nech mám háčik pekne položený. Vedľa holova. A ideme na to. 2 hours later. Nie tam. Tak nie je to nič obrovské, ale neviem, natáčam? Mi to píplo neskoro. Uj. Či to nie je nejaká mrena? No, kaprík. No, poď. Jakú má silu v tom prúde. Tu je hovka. Pekný je, to je bomba. Preto má silu, že je veľký.
Krásny. Krásny, ten môže mať aj 10 možno, ty vole. Takých 7-8, ale... Enaký je široký. Chceš to rozobrať? Ne, neviem, jak sa ti to rozoberá. Bomba, to je má jaké telo. To je úžasná ryba. Toto je geniálny podberak. Ale ja sa musím zvýšťať. Máš nové obliate? To je taká 6, 7, ale... Ten má viac jak 7, ti hovorím. To je bomba, to má viac jak 7, ti hovorím. Môže mať okolo 10 kg. Kľud už sa ukludní. Dámy a páni, je tu prvá rybka tohto dňa. Krásny 8,5 kg kaprisko. Zhotovil mi 20 peletu. Halibutku. Nádherný. Prebral ma z driebania, ale krásne prebranie. Pekný kaprik. Fešačisko. Tak tento 8,5 kg kaprik sa vracia domov, kam patrí. Krásny. Pekná stavba. Čo poviete? Bye bye. Paradička. Túto spodnú udicu mám už skoro 2,5 hodiny bez záberu, takže nová peleta už bola na čase, už bola malička rozpadnutá. Robím redka od hajcu. Takto. Zvyšok odpálim. Tak toto vyzerá. Prekrásne. Hodím to troška ďalej. Viacej do prúdu. Už teraz to dopadlo. Krása, dobrá hĺbka. Optimálna.
dotiahnuté tak akurát, aby sa zasekol. Super. Ešte jedného kapra, ešte jedného. Dobre, budeme čakať. 5 minutes later. Hej, ale to je taký pleskáč jalec. A nemám tu podberák, Ferry. Prosím ťa. Jalec. Jo, riadný jalec. Takže mali sme tu ďalšiu rybku, jalca na pelety Robin Red. Tak ešte takto dám do PVAčky. Aj takú malú reťazku. A nahodím to tam znova. Aj tak som to mal v pláne prehadzovať. Mal som to nahodené ďalej od brehu. Dám to pri breh. Sedíme tu potichu. Nerobíme žiaden hluk, tak budem chytať pod brehom. Taký kúsok iba. Aj tam už je solidná hĺbka. Okolo 2 metrov. A druhú udicu tiež prehadzujem. Bola nahodená ďaleko. Prehadzujem to k brehu. Tiež takto peletky. Reťazka aj PVAčka. No, naozaj len tak pred seba. 4,5 metra od brehu. To bude asi nejaký jalec. No. Ako inak. Podobrem ti ho? Môžeš mi ho tu odvadiť? Nebudem ani merať, ani vážiť.
Dobre.